Ja mám suseda úplného idiota, o 3. ráno mi búchal na stenu. Chvála Bohu, bol som hore, lebo som cvičil na bubny. Áno, aj mne o 3. ráno búchal sused. A tak ma to prekvapilo, že mi vŕtačka skoro vypadla z ruky. Ale hovorí sa, že je to reálna príhoda, ktorú Louis Armstrong rád rozprával, že on má vlastne hodinky v trúbke, že kedykoľvek duchne do tej trúbky, hneď sa ozve, čo mám, šibé, o 4. ráno!